Len mi povedz, či je to pravda. Ale ja neviem, o čom hovoríš. Ja prosím ťa, vyriešme to. Ja som ťa počul. Čo si počul? Ako si Dariusovi vravela, že ho nechceš, len preto, že nie je lekár? Ale tak, čo som mu mala povedať? Že ho nechceš vôbec? Ježišmaria, ja som nevedela, čo mám povedať, ale o čom je tento vzťah, keď si neveríme? Ale ja som ti veril, celý čas som ti veril, celý čas som ti myslel, že to so mnou myslí. Že to myslíš so mnou úprimne. Že by si ma chcela, aj keby som bol, povedzme, neviem, kurič. A všetky tvoje činy, všetky tvoje slova mi ukazujú, že ty si so mnou len preto, lebo som asi maximum, čo z tohto lekárskeho ansamblu vytlčie. Som tu jediný lekár, čo má o teba záujem. Preto si so mnou. Lebo nebolo lepšie, tak máš toto. Ja som ťa mala rada. Mala? Ja ťa stále mám rada, ale nie asi tak, ako by si si predstavoval. Ako by som si ja predstavoval, ale veď ja predsa tu nejde o nejakú moju alebo tvoju predstavu. Buď niekoho mám rád, alebo ho nemám rád. A šľus, hotovo. Som sa ti to bála povedať. Prečo? Bože, tak lebo si labilný. Veď si vtedy pojedol aj tie lieky, proste ja som sa bála tak o ja teba. Som labilný, hej, ja som labilný. Ja chcem mať jeden vážny, seriózny vzťah. Chcem mať deti, chcem mať svadbu. Investujem do toho a teraz sa dozvedám, že ty si so mnou len preto, lebo som nejaké minimum, lebo nič lepšie nebolo. Ježišmaria, tak toto si zase nejak zle interpretoval. Tak prepáč. Špitál volá. Áno, prosím, doktor Mišiak. Nie, nerušíte. Rozumiem. Hej, hrozné. Samozrejme, hneď som tam. Hej, hneď som tam, idem. Tak. No a čo teraz? Nič, to, čo si vybrala. Koniec. Mia Majsa, musím ísť. Nemocnica volá. A Tomáš, počkej, ale... Som lekár. Tam ma potrebujú. Ja zaplatím.